Čaute ľudia, dnes som urobil ďalší výborný recept vhodný pre diabetikov. Urobil som pečené kuracie stehná s pečenou cuketou a ako prílohu som urobil karfiolovú ryžu. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Karfiol som rozdelil na ružičky. Ružičky karfiolu samozrejme umyjem pod tečúcou vodou. Ružičky karfiolu nastrúham na hrubom strúhadle, aby mali konzistenciu podobnú ako má ryža. No a nastrúhaný karfiol by mal mať asi takúto podobu. Umyté kuracie stehná osuším papierovou útierkou. Odrežem z nich také tie zbytočne veľké kúsky kože, ktoré na nich ostali po spracovaní u mesiara. A samozrejme skontrolujem, či na nich neostali zvyšky nejakých pierok. Tie tam nechcem mať. Očistené kuracie prsia som osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Samozrejme, osoliť a okoreniť ich musím z oboch strán. Z umytej cukety som odrezal konce. A cuketu som rozrezal na polovinu. No a teraz z cukety odstránim jadierka. Očistenú cuketu nakrájam na tenké plátky.
Plátky cukety som rozložil na plech vystlaný papierom na pečenie. A plátky cukety som trochu osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Na pánvici som nechal rozohriať trochu olivového oleja a keď bol olej dostatočne rozohriatý, dal som do pánvice osolené a okorenené kuracie stehná a nechal som ich opekať z každej strany asi také 3 až 4 minúty. Keď boli kuracie stehná z jednej strany opečené, obrátil som ich a nechal som ich opekať aj z druhej strany. Opečené kuracie stehná som uložil na plech vystlaný papierom na pečenie. Kuracie stehná som podlial trochou vody a plech so stehnami som vložil do rúry rozohriatej na 180 stupňov Celzia, kde ich nechám piecť nejakých 30 až 35 minút. Na pánvici som nechal rozohriať trochu olivového oleja. Do rozohriatého oleja som na jemnom strúhadle nastrúhal strúčik cesnaku. Strúčik cesnaku som orestoval veľmi krátko, možno nejakých 15 sekúnd. A do pánvice som potom pridal nastrúhaný karfiol. Karfiolovú ryžu budem restovať takých 7 až 10 minút, kým zmäkne. Karfiolová ryža je mekučká a tak ju dochutím trochou soli a trochou čerstvo namletého korenia 4 farieb. Plátky cukety som dal do rúry rozohriatej na 180 stupňov Celzia a nechám ich piecť asi 10-15 minút. No, takže všetko mám pripravené a na tanier môžem naložiť pečené kuracie stehno, upečené plátky cukety, a karfiolovú ryžu. Všetko ešte poliem trochou výpeku. A na dozdobenie som nakrájal čerstvú pažitku. Ak sa rozhodnete pripraviť pečené kuracie stehná
s cuketou a karfiolovou ryžou podľa tohto videa. Dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. A na záver vám zaželám už iba dobrú chuť.